Dobre, poďme to stočiť. Hranice je mesto v okrese Přerov, ale žije v Olomouckém kraji. Žije tu približne 18 000 ľudí. V minulosti prechádzala mestom Jantárová cesta. Let's get it! Ty si reper, ktorý má kredit a zároveň kredit. Jediné, čo mám, je rapový kredit. Nič není trápne na tom učiť sa, mať v ruke knižky, ale nerobil si výšku, aby si dnes čakal na dýška v lokálnej krčme, v špíne, smrade, v noci, mal nad sebou smradlavého, tučného, drzého bossa a nepredával si drogy, aby si dnes zarábal menej ako za čas, keď si predával drogy u filmy. Ty kokos, to nevieme, čo si máme skore vybrať, Čína alebo kebab. Hej, určite kebab. Abych si dal nudle, pretože sú nejlevnejší. Tak dík teda. Díky, čaute. Díky. Večer, jo, zdá? Jo. No rozhodne kebab. Ja by si dal nudle za 20. Ja by som to neodporúčal, ale nemám rád to porážku. Hey, baby! To je zel. Šampión. Will John get low? Ideme to z ulice vozí Bielé Lambo. No schody, či dobrý podnik, to je mi jedno. No schody, či dobrý podnik, to je mi jedno. Yo, Will John get low? Ideme to z ulice vozí Bielé Lambo. No schody, či dobrý podnik, to je mi jedno. No to... Praha je hlavným a zároveň najväčším mestom Českej republiky. Žije tu približne 1,3 milióna obyvateľov. Od roku 1992 je historické centrum Prahy zapísané do kultúrneho dedičstva UNESCO. Ahoj, to je Ahoj. Ideme na to, kde je zimno. Yes! Ideme na to? Jo. Na ten legendárny balkón? No. Tak, na mne do objektivu. Môžeme začať! Predtým ako odídem chcem povedať jednu vec. Keď sme začali robiť náš sound, ktorému absolútne nikto nerozumel ani v Čechách, ani na Slovensku, tak sa veľa zmrdov spialo, teraz veľa tých zmrdov chce byť sami kamoši. Som rád, že vy dnes je jedný z nich, vy kurva moc! Yes!